Predstavte si, že existuje obyčajná potravina, ktorú mnohí považujú len za doplnok k mäsu alebo v zime k fazuli, no dokáže vo vašom tele vyvolať zmeny, ktoré ovplyvňujú trávenie, imunitný systém, energiu a dokonca aj náladu. Dnes hovoríme o kyslej kapuste a o tom, čo sa stane s vaším telom, ak ju jete každý deň. Pretože toto nie je len kyslá zelenina. Je to potravina, ktorá obsahuje miliardy živých mikroorganizmov a silných látok vzniknutých fermentáciou a práve tu mnohí robia chybu. Niektorí ju jedia roky a cítia sa ľahší, pokojnejší a odolnejší. Iní ju jedia nesprávne alebo v nesprávnych situáciách a potom sa čudujú, keď dostanú nadúvanie, zvýši sa im krvný tlak alebo sa zhorší stav žalúdka. V tomto videu vám ukážem 5 výhod pravidelnej konzumácie kyslej kapusty, ale aj 2 riziká, o ktorých väčšina ľudí vôbec nehovorí. Zostaňte až do konca, pretože vám ukážem aj to najdôležitejšie. Pre koho je kyslá kapusta zlatom pre zdravie a komu môže priniesť viac škody ako úžitku? Ak jete kyslú kapustu každý deň, ako prvé nepocíti zmenu vaša muskulatúra ani váha, ale vaše črevá. Kyslá kapusta je jedným z najsilnejších prirodzených probiotík, ktoré v každodennej strave môžeme nájsť, najmä v týchto regiónoch. Počas fermentácie vznikajú miliardy dobrých baktérií, ktoré vyživujú črevnú flóru a obnovujú rovnováhu v tráviacom systéme. Zdravé črevo znamená oveľa viac než len pravidelné trávenie. Ovplyvňuje imunitu, úroveň energie, vstrebávanie vitamínov a minerálov a dokonca aj náladu. Keď črevo správne funguje, telo bojuje menej so zápalmi, pocit ťažoby po jedle klesá a mnohí si po niekoľkých týždňoch pravidelného jedenia všimnú aj menej nadúvania a plynov. Osobitná hodnota kyslej kapusty spočíva v tom, že tieto dobré baktérie prichádzajú v prirodzenej forme spolu s vlákninou, ktorá ich vyživuje. To znamená, že nepôsobia krátkodobo, ale pomáhajú črevám posilniť sa a stabilizovať dlhodobo. Preto sa často hovorí, že zdravé črevo nie je luxus, ale základ zdravia a kyslá kapusta je jedným z najjednoduchších spôsobov, ako tento základ budovať každý deň. Druhou výhodou, ktorá sa často prehliada, ale má hlboký a dlhodobý vplyv na zdravie, je vysoká prirodzená dávka vitamínu K2, ktorú získavate pravidelnou konzumáciou kyslej kapusty. Počas fermentácie kapusty vzniká vitamín K2 vo forme, ktorú telo ľahko rozpozná a využije. Je to mimoriadne dôležité, pretože tento vitamín pôsobí ako tichý dirigent v tele, ktorý usmerňuje vápnik tam, kam patrí a zabraňuje jeho ukladaniu tam, kde by nemal byť. Vitamín K2 pomáha zabudovávať vápnik do kostí a zubov, čo prispieva k ich pevnosti a odolnosti počas rokov. Zároveň znižuje riziko hromadenia vápnika v krvných cievach, čo súvisí so stuhnutosťou tepien a záťažou srdca. Práve preto sa tento vitamín čoraz viac spája so zdravím srdca a dlhovekosťou, no v modernej strave je prijímaný zriedka v dostatočnom množstve. Kyslá kapusta je výnimočná tým, že tento vitamín sa v nej nachádza prirodzene a v rovnováhe s inými ochrannými látkami. Pravidelné malé porcie dávajú telu signál posilňovať svoju štruktúru zvnútra. Ticho, bez náhlych zmien, ale časom veľmi citeľne. Preto sa hovorí, že niektoré potraviny nepôsobia okamžite, ale z dňa na deň budujú zdravie a kyslá kapusta je jedným z najlepších príkladov takéhoto účinku. Treťou silnou výhodou každodenného jedenia kyslej kapusty je posilnenie imunity, ktoré prebieha ticho, ale veľmi účinne. Kyslá kapusta je prirodzeným zdrojom vitamínu C, ktorý sa počas fermentácie zachováva a telo ho využíva na obranu pred infekciami a na rýchlejšiu regeneráciu. Na rozdiel od niektorých čerstvých potravín, ktoré strácajú vitamín C státím alebo varením, tu sa nachádza v stabilnej forme a v kombinácii s inými ochrannými látkami. Okrem vitamínu C obsahuje kyslá kapusta aj železo, ktoré je rozhodujúce pre tvorbu červených krviniek a prenos kyslíka v tele. Ak máte dostatok železa, cítite viac sily, viac výdrže a menej sklonu k únave. Obzvlášť dôležité je, že vitamín C z kyslej kapusty podporuje lepšie vstrebávanie tohto železa, čo znamená, že telo z rovnakej dávky potravy získava viac úžitku. Táto kombinácia robí z kyslej kapusty silného spojenca v obdobiach, keď je imunita najcitlivejšia, ale aj počas celého roka.
Ľudia, ktorí ju jedia pravidelne, často zaznamenajú, že menej ochorejú, rýchlejšie sa zotavujú a majú stabilnejšiu energiu počas dňa. To nie je náhoda, pretože silná imunita sa nebuduje tabletkami, ale každodennými malými návykmi a kyslá kapusta je jedným z tých, ktoré telo rozpoznáva a odmeňuje. Štvrtou výhodou, ktorá mnohých príjemne prekvapí, je pomoc pri chudnutí a silný pocit sítosti bez odriekania a bez neustáleho hladu. Kyslá kapusta má veľmi málo kalórií a zároveň je bohatá na vlákninu a vodu, čo znamená, že zaplní žalúdok, ale nezaťaží telo prebytočnou energiou. Ak ju jete k jedlu alebo ako predjedlo, mozog veľmi rýchlo dostane signál, že telo je síte a potreba ďalších porcií prirodzene klesá. Vláknina z kyslej kapusty spomaluje vyprázdňovanie žalúdka a stabilizuje hladinu cukru v krvi. To je mimoriadne dôležité, pretože náhle výkyvy cukru v krvi často stoja za nekontrolovateľnou túžbou po sladkostiach a maškrtách. Keď je trávenie pokojné a stabilné, aj chuť do jedla sa správa pokojnejšie, čo dlhodobo uľahčuje udržanie zdravej hmotnosti. Ďalšou výhodou je, že fermentované potraviny podporujú lepšiu činnosť čriev a zdravé črevo je priamo spojené s efektívnejším metabolizmom. Mnohí ľudia si všimnú, že pri pravidelnom jedení kyslej kapusty majú menej nadúvania, plochejšie brucho a cítia sa v tele ľahšie. To neznamená rýchly zázrak cez noc, ale stabilnú podporu pre telo, aby robilo to, na čo je stvorené. Udržiavať rovnováhu bez neustáleho boja s jedlom. Piatou a možno najhlbšou výhodou pravidelnej konzumácie kyslej kapusty je zníženie chronických zápalov v tele a potenciálna prevencia závažných ochorení, vrátane niektorých druhov rakoviny. Chronické zápaly sa často rozvíjajú potichu, bez jasných príznakov, ale časom zaťažujú kĺby, krvné cievy, tráviaci systém a imunitnú odpoveď. Kyslá kapusta obsahuje prírodné antioxidanty a zlúčeniny vznikajúce počas fermentácie, ktoré telu pomáhajú upokojiť sa a vrátiť sa do rovnováhy. Obzvlášť významné sú rastlinné zlúčeniny z rodiny glukozinolátov, ktoré sa počas fermentácie premieňajú na aktívne látky spájané s ochranou buniek. Tieto zlúčeniny pomáhajú telu neutralizovať škodlivé látky a podporujú prirodzené detoxikačné mechanizmy. Keď telo menej bojuje so zápalmi, bunky majú lepšiu regeneračnú schopnosť a riziko dlhodobého poškodenia sa znižuje. Je dôležité pochopiť, že žiadna potravina nie je liek, ale každodenné malé rozhodnutia majú obrovský kumulatívny účinok. Kyslá kapusta pôsobí ticho, bez náhlych zmien, ale dlhodobo vytvára prostredie, v ktorom ostáva telo ľahšie zdravé, odolnejšie a stabilnejšie. Práve preto sa v tradičných kultúrach táto potravina nepovažovala za prílohu, ale za základ zdravia, ktorý sa zachovával a odovzdával z generácie na generáciu. Hoci má kyslá kapusta množstvo výhod, je dôležité hovoriť aj o prvom skutočnom riziku jej dennej konzumácie, a to je príliš vysoký príjem sodíka, teda soli. Kyslá kapusta sa tradične pripravuje s väčším množstvom soli, pretože práve soľ umožňuje správnu fermentáciu a konzerváciu. Problém vzniká, keď sa konzumuje často a vo väčších množstvách bez premýšľania o celkovom dennom príjme soli z iných potravín. Príliš veľa sodíka môže u citlivých osôb viesť k zadržiavaniu tekutín, zvýšenému krvnému tlaku a dodatočnej záťaži srdca a obličiek. Mnohí ľudia si bolesti hlavy, opuchnuté nohy alebo pocit ťažoby nespájajú s potravou, ktorú jedia každý deň, ale práve soľ často stojí za týmito príznakmi. Mimoriadne opatrní by mali byť najmä tí, ktorí už majú problémy s krvným tlakom, srdcom alebo obličkami, pretože vtedy môžu aj malé denné množstvá vyvolať kumulatívny účinok. To neznamená, že by ste mali kyslú kapustu vylúčiť, ale mali by ste ju konzumovať rozumne. Menšie porcie, prepláchnutie kapusty pod vodou a kombinácia s potravinami, ktoré neobsahujú ďalšiu soľ, môžu urobiť veľký rozdiel. Ako pri každej silnej potravine, aj tu spočíva prínos v miere, nie v nadmernom množstve, pretože aj ten najzdravší pokrm sa môže v nesprávnom množstve stať záťažou pre telo. Druhým rizikom, o ktorom sa zriedka hovorí, no pre určité množstvo ľudí je veľmi reálne, je histamínová intolerancia a výskyt nadúvania po konzumácii kyslej kapusty. Fermentované potraviny prirodzene obsahujú väčšie množstva histamínu a u osôb, ktoré ho nedokážu efektívne odbúravať, to môže viesť k nepríjemným symptómom.
Namiesto pocitu ľahkosti sa môžu objaviť nadúvanie, tlak v bruchu, začervenanie pokožky, bolesti hlavy, zrýchlený tep alebo pocit nepokoja. Táto reakcia často mätie, pretože ľudia očakávajú, že kyslá kapusta zlepší ich trávenie, no dostanú opak. Dôvodom nie je to, že kapusta je zlá, ale že telo v danom momente nie je pripravené na fermentované potraviny alebo existuje citlivosť na histamín. Mimoriadne citlivé sú osoby, ktoré už majú problémy s črevami, alergiami, chronickými zápalmi alebo dlhodobým stresom, pretože schopnosť odburávať histamín sa vtedy ešte viac znižuje. Je dôležité počúvať signály vlastného tela. Ak si všimnete, že po kyslej kapuste pravidelne prichádza nadúvanie alebo nepohodlie, riešením nie je nútiť sa, ale znížiť množstvo alebo si dať pauzu. Niekedy pomáha aj konzumácia veľmi malých porcií k jedlu alebo voľba miernejšie fermentovanej kapusty. Zdravie nikdy nie je univerzálne pravidlo pre všetkých, ale osobná rovnováha a práve v tom spočíva skutočná múdrosť správnej výživy. Na konci je dôležité dať všetko do správnej miery. Kyslá kapusta môže byť mimoriadne silným spojencom zdravia, ale len vtedy, keď sa konzumuje rozumne a vedome. Pre väčšinu ľudí je najbezpečnejšia a najlepšia denná dávka približne 50 až 100 gramov denne, čo je malá miska alebo niekoľko lyžíc k jedlu. Toto množstvo stačí na získanie probiotík, vitamínov a ochranných zlúčenín bez zaťaženia tela solou alebo histamínom. Ak máte citlivý žalúdok, vysoký krvný tlak alebo viete, že ste citliví na fermentované potraviny, začnite ešte menšími množstvami a sledujte, ako telo reaguje. V prípade potreby kapustu prepláchnite pod vodou a vždy ju považujte za doplnok stravy, nie za hlavné jedlo. Zdravie sa nebuduje nadmerným množstvom, ale konzistentnými malými návykmi, ktoré vám dlhodobo prospievajú. Ak vám toto video pomohlo lepšie pochopiť kyslú kapustu a to, ako ju správne používať, zanechajte like a prihláste sa na odber kanála, pretože tu pravidelne hovoríme o potravinách a návykoch, ktoré môžu skutočne zlepšiť kvalitu života. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa v ďalšom videu.